Áno, určite predovšetkým pre dámy, Karinka asi. Vítam u nás Beatku Slimákovú. Vítajte v Dámskom klube. Dobrý deň. Dobrý deň. No a neexistuje len make-up na tvár, ale už aj make-up na nechty. A na čo vôbec slúži make-up na nechty, tak to už je otázka pre vás, pani Slimáková. Nech sa páči. V podstate podobne ako všetky BB krímy, ktoré sú v podstate make-upy na pleť, ktoré zjednocujú, tak podobne tento BB krím vo forme laku na nechty. Čiže sa rozprávame o make-upe? O make-upe. Má v podstate takú krémovo-mliečnú farbu. Tým pádom vlastne ten nechtík pekne zjednocuje, tonizuje. Jeho dôležitou funkciou je hlavne, že nechtík hydratuje, vyrovnáva povrch, dáva mu vysoký lesk. Obsahuje antioxidanty, takže bojuje proti voľným radikálom. A ešte aké zloženie má? Je tam aj kyselina hyaluronová. Ako pôsobí kyselina hyaluronová na necht? Čo sa týka kyselinky hyaluronovej, tak zároveň slúži ako výplň, pokiaľ sú nechty rihované, takže vyrovnáva ten povrch a vytvára taký hladký a zároveň nechtík hydratuje. Takže aj hydratáciu doprajeme nechtu. Ako sa nám vôbec vysušujú nechty? V podstate, čo sa týka nechtikov a vysušovania, je to taký jav, ktorý má pomerne veľa žien, pretože každá z nás hodne pracuje alebo upratuje, umýva riad alebo aj umývaním klasickým rúk, ale samozrejme aj používaním treba z lakov na nechtov, gelakov alebo gelov, tak tie nechtiky môžu sa pomerne vysušiť a práve tá hydratácia nechtov je veľmi dôležitá a môže zabraňovať štiepaniu a lámaniu nechtov. Skôr ako nanesieme ale takýto make-up určený na nechty, je potrebné si necht samotný predpripraviť. Veľmi dôležitá je klasická manikúra, ktorá okolo nechtov v podstate je vždy. Hej, takže pozatlačať kožičku, upraviť nechty, vytvarovať nechtiky a potom nanášať už buď lakovanie, alebo tento konkrétny make-up na nechty. Áno, koľko vrstiev naniesť? Nanášajú sa dve vrstvy na nechty a čo je veľmi dôležité povedať, že tento make-up na nechty neslúži ani ako podlak, neslúži ani ako nadlak a nepoužíva sa s farebnými lakmi, takže sa používa ako samostatný. Naniesie sa na nechty v dvoch vrstvách, nechá sa pôsobiť treba 5 dní, pokiaľ sa nezačne olupovať, potom sa odlakuje a nanáša sa na novo. To znamená, že nanášame teraz jednu vrstvu, ako vidíme, naozaj je to lak priehľadný, je priehľadný, ale v podstate po tej druhej vrstve chytí taký trošku krémovo-mliečný nádych, takže tie nechtiky pekne zamaskuje a vďaka včelím voskom, ktoré obsahuje a vosky, tak v podstate ten nechtik dostane aj nielen hladký povrch, ale aj pomerne s vysokým leskom. Ako sme už spomínali, kyselinka hyaluronová tomu dodá tú hydratáciu a tiež vyrovnáva povrch. Obsahuje ďalej dioxid titánu. To je zložka, ktorá vlastne vybieluje tie nechtiky. Vitamín C, takže kyselinu askorbovú, ktorá zase tie nechtiky bojuje proti voľným radikálom, ako antioxidant slúži. No a potom sú tam mikropelíčky, aby ten lak dlho vydržal na nechtoch a zároveň UV blokátory, aby to chránilo pred UV žiarením tieto nechtiky. To znamená, že ak často používame napríklad červený lak na nechty, zvykne zažltnúť necht kvôli takémuto výraznému laku, respektíve tým pigmentom. Takýto make-up nám ho pomôže vybieliť ten necht potom? V podstate áno, samozrejme sú aj iné bieliace produkty, ale vďaka tomu dioxid titánu, tak ten nechtík trošičku vybieli a napomôže mu vrátiť ten prirodzený vzhľad nechtu. Naniesli sme už jednu vrstvu, chvíľočku musíme počkať, aby uschla. Ako rýchlo možno schne takýto lak? Ako každý lak, v podstate môžete ho nanášať v dvoch vrstvách. Pomerne on síce rýchlo schne, ale kým nalakujete jednu a druhú ruku, tak tú prvú môžete lakovať zase, není treba medzi tým čakať nejaké 2-3 minúty. Čiže následne môžeme hneď nanášať aj tú druhú vrstvu. Dobre, povedali ste, že v podstate make-up na nechty nie je možné kombinovať s lakom na nechty. To znamená, že keď si nanesiem takýto lak na nechty, nemôžem si už naniesť farebný lak. Tak v podstate nie je ten účinok už potom taký, aký by mal byť. To správne lakovanie sme si vraveli viackrát, že v podstate sa používajú podlaky, laky a nadlaky, ale v tomto prípade, keby sme použili podlak, tak ten účinok toho laku by sa stratil, pretože už tie rýhy by trošku vyplnil ten samotný lak a ten prístup tých zložiek, ktoré sú veľmi dôležité a robia práve ten správny účinok na tom nechte, tak by neboli priamo s kontaktom s tým nechtom. A zase, čo sa týka ako farebného laku, tak ten samotný lak, tým, že obsahuje včelie vosky, tak je trošičku taký hladší povrch a lak by sa mohol na ňom šmykať, nemusel by ten lak tak dlho vydržať a mohlo by dojsť k samotnému takému rýchlejšiemu odlupovaniu toho laku. Áno. Takže v podstate ide o to naozaj
tým nechtikom to je taký prirodzený vzhľad. Spomenuli ste, že by sme takýto lak na nechty mali mať aspoň tých 5 dní, aby sa možno dostavil želaný efekt, alebo je nutné opakovať, nazvem to takúto kúru pre nechty častejšie? Tak ono v podstate je fajn, pokiaľ používame farebné laky, gelaky alebo vôbec gelové nechty, raz za čas im dať taký akoby oddych a urobiť si kúru, aby tie nechtiky si trošku oddychli a dostali aj nejakú výživu. Takže ja doporučujem minimálne raz za 3 mesiace si urobiť takú mesačnú pauzu a použiť nielen prípravky na ošetrenie ako na štiepavé a lamavé nechty a v kombinácii s týmto hydratačným prípravkom, aby tie nechtiky naozaj trošku oživili a tým pádom, keď sa spevnia, tak potom všetky tie ostatné zložky lepšie držia na nechtách a tá manikúra vyzerá lepšie. Pokiaľ máme štiepavé lámavé nechty? Pokiaľ máme lámavé štiepavé nechty, tak je fajn práve toto použiť v kombinácii s prípravkami na lámavé. Že treba 2 týždne prípravok na lámavé štiepavé nechty, potom by bolo fajn dať si týždennú pauzu, v tom týždni použiť BB cream, alebo týždeň, 2 týždne a potom tento make-up na nechty a potom zase môžeme na tie lámavé štiepavé nechty. Potom by som sa vrátila treba z tej farebnej manikúre. Čo teraz nanášame? Výborné je, pokiaľ sa pri BB creamy samozrejme vyživuje aj nechtové lôžko a pri tom make-upe na nechtiky tým pádom je vhodné doporučiť a kombinovať to s olejčekom na koštičky. Takže make-up na nechty kombinovať aj s takýmto olejom, ktorý používame asi aj bežne. V podstate je veľmi dôležité hydratovať kožičku okolo nechtov. Práve od nej hodne závisí, či nechtík rastie zdravý, pevný, silný. Pretože tam je ten koreň nechta, ktorý je jediný, ako by ešte živí to, čo máme ako sprnutý nechet, tak vlastne to už je umelé. Teda nie umelé, ale nie je to jednoducho už také, ako by malo byť. Dobre, máme takýto make-up na nechty 5 dní. Povedali ste, že keď sa nám už začne lúpať, tak ho môžeme odstrániť bežným lakom, klasickým lakom. Odlakovať. Odlakovačom. Klasickým odlakovačom ho odlakujeme a v podstate môžeme naniesť na novo 1 až 2 vrstvy. Doporučujeme radšej 2 vrstvy ako 1 vrstvu. Ale asi ten efekt má aj pri tej jednej vrstve. Áno. Je taký. Ale pri tých 2 vrstvách ten efekt dosiahneme výraznejší. Aj ten ako make-up sa zvýrazní, takže lepšie prekryje tie škvrny na nechtoch, pokiaľ sú. A tie nerovnosti samozrejme takisto. Spomenuli ste teraz aj škvrny na nechtoch. Z čoho môžu byť také škvrny na nechtoch? Viete čo, škvrny na nechtoch vznikajú väčšinou z nejakých vnútorných problémov, takže to skôr potom je dobré zajsť k lekárom a zistiť pravú príčinu. To znamená, že môžu odrážať aj porucha štítnej žľazy a takéto veci, takže práve vtedy ten nechtík nemusí byť veľmi vzhľadný a je fajn ho takýmto spôsobom prekryť. Nie každý si môže dovoliť do práce nosiť farebné laky a práve tento BB cream je taký veľmi decentný. Áno, takže vlastne make-upom na nechty môžeme pokojne prekryť aj také nepekné ryhy, ktoré sa vyskytujú na nechtoch. Áno, tie ryhy sa práve selia buď kyselinou hyaluronovou alebo včelými voskami, takže sa vytvorí dokonalý hladký povrch. No a na záver ešte môžeme možno povedať aj to, že toto je možno ideálne práve aj na toto jesenné obdobie, kedy aj našej pleti dodávame rôznu výživu a hydratáciu. V podstate po lete dá sa povedať, tie nechtiky aj vplyvom slnečného žiarenia, samozrejme a väčšieho vplyvu slnka, tak ako celá pokožka je vysušená, tak aj nechtiky a tento make-up je veľmi výhodné práve v tomto jesennom období na také ozdravenie nechtikov. Dobre, veľmi pekne vám ďakujeme a možno, že